To môžeme rozprávať, už tak už nahráva? Do Klimaku som nastúpil hneď po vysokej škole, čo chvíľa to budú 4 roky. Študoval som na Technickej fakulte SPU v Nitre, odbor obchodovania a podnikania s technikou. Akože ja som najprv študoval na gymnáziu, ale potom som si tak uvedomil v hlave, keď som mal tých 15 rokov plus minus, že by som chcel ísť s technickým smerom. Išiel som na priemyselku, z gymnázia som pristupoval do 7-ročného. Už tá technika ma nejako oslovila a SPUčka je jedna z mála technických vysokých škôl. Ale do nejakého iného mesta som neplánoval ísť. Pracovný deň začínam určite kvalitnou kávou s kolegovcami. Začínam pracovať vysoko frekventovane na svojich projektoch, či už v kancelárii alebo v teréne. Aktuálne najzaujímavejším projektom v mojom portfóliu je určite Chalúbková Offices, kde takou najväčšou výzvou je náš pilotný projekt prefabrikácie strojovne chladu. Ale tým menej je na tom trhu práce s váračov. Vieme za kratší čas zhotoviť danú strojovňu. Jednou z víziev bolo určite nejaká koordinácia s spoločnosťami, ktoré sa na tom s nami podielajú, čo teda je Victaulic a Synclad. Určite pracovný kolektív, výborný prístup zo strany vedenia, kreatívnosť, rôznorodosť jednotlivých projektov.